Ahojte, máte doma staršie banány? Spravte si tento recept. Banánový chlebík. Každý, kto ho ochutnal, všetkým chutil. A ak si ho spravíte vy, už bez neho nebudete vedieť existovať. Budeme potrebovať 3 banány, 200 g kryštáľového cukru, 110 g rozpusteného masla, 2 vajíčka, 110 ml bieleho jogurtu, 170 g hladkej múky, 1 čajovú lyžičku sódy bikarbóny, pol čajovej lyžičky soli a 100 g horkej čokolády nasekanej. Začneme tým, že si popúčime banány. Máme to hotové. Teraz prídu na rad ďalšie ingrediencie. K banánom pridáme kryštáľový cukor, rozpustené maslo, 2 vajíčka, jogurt, múka, soda bikarbóna a soľ. Na záver to najlepšie, čokoláda. Teraz to rozmiešané, s tým nám pomôže kuchynský robot. A necháme to miešať, až kým z toho nevznikne hladké cesto. Cesto máme krásne vymiešané a teraz si ho nalejeme do formy, ktorú máme vyloženú papierom na pečenie. Koláč si dáme do rúry, ktorá je rozohriata na 160 stupňov a budeme ho piecť 60 minút. Koláč je už do zlatista upečený. Krásne vonia. A teraz mi ako vždy príde na pomoc ochutnávať Stelka. Tak, už ho iba ochutnáme. Naozaj úžasné. Toto si musíte spraviť doma, ale naozaj. A za 30 odberateľov urobím špeciálny korejský koláč. Tak sa máte na čo tešiť a dávajte odbery. Dobrú chuť. A majte sa sladko.